Tento chlapec spravil najrýchlejšiu premenu, akú som v živote videl. Poďme ale od začiatku. Pred rokom som robil súťaž v bicepsovom zdvihu, kde každý dostal darček, ale iba tí najlepší mohli vyhrať tú najväčšiu cenu. O 2 týždne inak robím ďalšiu v Bratislave, takže zostaňte do konca videa pre info. No a tá súťaž prilákala naozajstné monštra. Takže si predstavte, koľko odvahy tento chlapec musel nabrať, aby tam prišiel niečo dvihnúť. Ale ani na 20 kg si veľmi neveril. Ani zo zeme to nedvihnem. Ale nemôžeme mu to mať za zle, veď tam bol najmladší. Koľko máš rokov? V septembri mám 14, takže momentálne 13. Ako sa voláš? Michal. Nakoniec sa mu ale tých 20 kg s podporou nás všetkých podarilo zdvihnúť. Stále to bolo najmenej, ale bol to krok. Čo sa mi na ňom ale páčilo úplne najviac, bola tá vďaka, s ktorou prišiel. Aj z tých malých cien mal obrovskú radosť. Zatleskajte! Nakoniec toho ale dostal oveľa viac, pretože absolútny víťaz Tomi sa mu svoj proteín a kreatín rozhodol veľmi šľachetne venovať. Asi budem veľký raz, jak ty. Budeš väčší, ale musíš makať. A kam viedla jeho cesta potom, to už som nevedel. Až do včera. Stretol som ho vo fitku. A ja že čo? Čo ti šive? Je to možné, že rok a pol potom, čo chalan na mojej bicepsovej challenge vyzeral takto a dvihol najmenej zo všetkých, vyzerá chalan dneska takto? To je crazy. Priestor, kde sa podporujeme a spolu rastieme. Toto boli pre mňa tie eventy a strašne mi to chýba. Preto vás pozývam na prvú zo série challengeov, ktorá sa uskutoční v Bratislave, konkrétne 29. novembra v sobotu v novom fitku 77 Fitness Airport pri letisku o 12:00. Challenge je zadarmo. Naopak dostanete zadarmo veci, ale prihlásiť sa musíte cez registračný formulár na mojom profile. Možno sa ale pýtate, Jany, ty filantrop, ako je možné, že vieš rozdať toľko darčekov? Realita je taká, že sám by som to nedokázal. Preto chystám túto sériu challengeov v spolupráci so značkou Vichy, s ktorou si myslíme, že by do cvičenia trebalo vniesť trošku súdržnosti.